Temné kvety, temné pocity, noví temní ľudia medzi moriami a pieskom ťahajú svoje žiare. Nových pre teba nie nové pocity, odboľujú moje žiale. Sladké s Bohom, sladké pozdravy, rozbúrené moria, sladké búrky ťahajú zlo na korálové skaly. Mágia zahalená medzi novými objavmi morských panien a morských ľudí. Zlomené srdce, stroskotané medzi západmi slnka medúz a žiarivých delfínov medzi nocou a inou iné dni cudzie našim telám a kliatby medzi Čínou a celým azijským. Každý rankom utekajúce do morské panny medzi siedmými morami. Schovávam sa, aby som bola slobodná v každom zmysle si a vždy budeš verná sama sebe a tá ochrana, ktorú si dávaš každú minútu, každú hodinu, každý mesiac, každý rok a každý okamih, tá robí silou a nezničí telo. To sa tiež nazýva dar, máš tiež dar vedieť, aké sú mysli ľudí a čo od teba chcú okrem iného. Aj keď stratíš vieru, pomysli na Valana, ona ti pomôže, udržať si citlivosť a silu v ťažkých chvíľach tvojho života. Žiariš sama, uklň toho, že si žena a dospela si, nikdy si nedovolila, aby vek alebo spoločnosť diktovali, ako sa správaš a myslíš. V dnešnej dobe ľudia dodržiavajú pravidla falošnosti, aj keď vedia, že sú zlí a nespravodliví, namiesto toho, aby utekli a zmenili svoj život. A keď to robíš ty každý deň. Nikdy si neprestala byť detská alebo ženská. Tvoj vek pre teba nie je dôležitý, ani ťa nedefinuje ako ľudskú bytosť. Si úžasná a odlišná od ostatných, ale niekedy ťa ľudia zle chápu a myslia si, že si taká. Alebo onaká, pričom v skutočnosti je to závisť hnev na tvoju osobnosť a vnútorné šťastie. Nervy pohodou, som orialo šťastné stádo. Čo si ty robila, to je žiť svoj život bez strachu a prežívať každú minútu akamých magickým a spontánnym spôsobom. To ťa robí výnimočnou pre seba aj pre ostatných. Vždy sa riadi svojou intuíciou. Bez ohľadu na to, čo hovoria a komentujú, si úžasná. Tvoj spoločenský kruh je niekedy úzky, pretože ťa nejako zraňujú. Nerada sa dozvieš niečo o svete a izoluješ sa, keď sú ťažkosti. To je veľmi dobré, pretože vám to pomohlo zlepšiť vašu myseľ a myšlienky. Niekedy uprednostňujete byť žiť časami, aby ste analyzovali svoj život a usporiadali jeho rôzne aspekty. Nikdy sa nebojíte vecí, ktoré vás niekedy vyrušajú, ani vám čudný život Nebojte sa, idete to uberať čo najradší, až užívajte najviac. Niekedy presidete na autopilot, a keď niečo nevoľte byť vždy. Chce dobre pozor, hodné pornosti, aj keď sú zlé. Máte dobrú silu, ktorá vám pomáha vstávať každé ráno a každý večer. Som tým mestom hra. My ste príliš premýšľali o budúcnosti, zosadňania si bez ohľadu na to, aké zle sa veci v živote vyšpinú. A ďalej sa bavte so sebou a s ostatnými, ako by každý deň bol vaše pozdenie. Prajte strach alebo hnevu niekedy zateniť vašu podstatu. Bojujte za to, čo chcete bez odpočinku. Viem, že to dosiahnete. Ste geniálni. Len nechajte svoj vlastný osud a dušu prekvapiť vás.